Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes vám ukážem na príklade tejto veľkej jeansovej bundy, ako si môžete zmenšiť oblečenie, buď skrátiť alebo zúžiť. Ukážeme si, čo dnes budeme potrebovať, aby sme túto bundu zúžili a skrátili. Potrebujeme nožnice na látku, krajčírsky meter a špendlíky, krajčírsku kriedu, aby sme si mohli poznačiť rozmery, a samozrejme páradlo, aby sme tie švy rozpárali. Potrebujeme niť vo farbe, ktorá sa hodí k látke. Ja som ju prispôsobila stehom, ktoré tu už na bunde mám, aby to ladilo. Vzala som takú istú. No a na záver potrebujeme aj vrchný diel, alebo teda iný kúsok oblečenia, ktorý chcete zúžiť a skrátiť. V prvom kroku si musíme samozrejme najskôr rozmyslieť, čo chceme skrátiť alebo zúžiť a ako presne o koľko. Ja budem túto bundu skracovať a aj zúžovať. Rukav mi sedí, aj šírka pleca je v poriadku. To znamená, že len tieto boky trochu zúžim, odoberiem trochu látky a bundu si skrátim. Bude to rovný steh a celé to prispôsobím tak ako pri džínsovej bunde, len do roviny. Nebude tam tento bočný rozparok. No a keď ste si rozmysleli, čo chcete upravovať, prejdeme k ďalším krokom. Musíte si to vyskúšať a primerať. U mňa ide o dĺžku a tak som si takto so špendlíkmi označila, keď som si to obliekla. Pokiaľ chcem bundu skrátiť. Chcela by som, aby bola teda potiaľto, o toľko ju skrátim a potom aj tieto boky zúžim. To znamená, že tu mám dva gombíky v podstate preč, ten kus látky teda dáme preč. Tu som nechala takýto kus látky pod gombíkom, pretože to sa mi zdá krajšie, lepšie to vyzerá, tak sa to robí. Skončím presne tu, kde začína tento bočný rozparok a bude to do roviny teda zašité. Poznačujem si to špendlíkmi dookola. No a v ďalšom kroku to urobím aj na chrbte. Chcem to mať teda rovné a tak si to zahnem takto dovnútra. Samozrejme treba to premerať, aby to malo naozaj tú istú dĺžku. Potom to budeme celé strihať. Nechala som tam 1,5 cm na šitie, bundu som odstrihla, skontrolovala som si dĺžku, no a teraz môžeme prešiť. Máme dve možnosti, buď si to celé zahneme dvojmo a v podstate nám tak okraj látky zmizne vnútri, je to akoby jednoduchšie, tak to dvakrát prehnúť a preštepovať. Dôležité je, aby ste mali látku odstrihnutú rovnomerne, aby ste ju naozaj pekne zašili dovnútra. U mňa je látka relatívne hrubá, preto to urobím inak. Zahnem to jedenkrát a predtým, než to prišijem, si obšijem cikcakovým stehom okraj látky, aby sa to celé nepáralo, aby to bolo pekné a potom to jeden alebo dvakrát prešijem z dola. Kým definitívne bundu skrátim,
a celé to po vrchu preštepujem. Zúžim si ešte boky. Tu som si takto označila špendlíkmi, koľko potrebujem ubrať. Teda opäť zistila som to skúšaním, o koľko chcem bundu zúžiť, takto som si to zošpendlila, aby som to mala označené. No a pri takýchto džínsových bundách to býva častokrát tak, že tento šev pokračuje ďalej až takto k rukávu. No a to je výhoda, budem šiť, zužovať a potom nechám dostratená zájsť celý tento steh, čiže bude to užšie a v prípade, že chcete zúžiť rukáv, dá sa to robiť súčasne s tým. Takže tento kus si vlastne uberiem a tu niekde hore, to dostratená, ukončím tento steh a spoja sa. Dôležité je, aby ste si to poriadne premerali a takto označili. Obidve strany musia byť rovnomerne zúžené. Ja som sa rozhodla odobrať z oboch strán po 2 cm, takže celkovo bude bunda o 4 cm užšia. Mám tu označenie 2 cm od švu. Približne 18 cm je to v mojom prípade, to je trošku širšie a tu nad pásom tam mám 1,5 cm zúženie, aby sa to trošku zužoval. No a tu hore mám potom znovu rozšírenie až na 2 cm, rovnako tak aj pod pazuši a potom tu, kde začína rukáv, tam mám zasa 1,5 cm zúženie a potom vlastne takto dostratená približne 30 cm prešiem takto rovno, aby sa to spojilo niekde približne tu, kde vidíte ten špendlík. Zapracujem to do pôvodného švu. Takže môžeme to prešiť a potom odstrihnúť a samozrejme tiež cikcakovým stehom obšiť. No a keď máme tieto boky hotové a sme spokojní, keď sme začistili okraje, teda obnitkovali alebo obšili cikcakovým stehom, môžeme ukončiť aj túto obšitú spodnú stranu. Čiže si to prišpendlíme a zošieme. Ešte v krátkosti k týmto bokom, pravdepodobne ste to videli, že som to prešila viackrát. Najskôr som sa riadila špendlíkmi, tak ako to bolo vymerané, no a potom som si to vyskúšala a všimla som si, že nie som ešte úplne celkom spokojná a že by som chcela bundu ešte trochu užšiu. A preto som urobila ešte jeden takýto šev, orientovala som sa pätkou na šiacom stroji a celé som to ešte teda o jednu tú šírku pätky prešila.
No a dá sa to robiť teda tak, že si to prispôsobíte ešte potom znovu, že ten jeden prvý z tých použijete na orientáciu a potom si to ešte môžete individuálne zúžiť a prispôsobiť. No a keď to máme hotové, prejdeme na spodnú časť bundy. Tu môžete vidieť hotovú, zúženú a skrátenú bundu. Teraz som s výsledkom veľmi spokojná aj s tým spodným ukončením. Prešila som to dvakrát po vrchu a vyzerá to ešte viac ako ukončenie džínsovej bundy. No a tieto bočné švy som trochu zúžila, ako som spomínala. To je dobré, poriadne si to premerať a vyskúšať a podľa toho postupovať, prípadne ešte danú vec zúžiť. Tu dolu som trošku zastrihla celú túto bočnú lištu, aby to nebolo príliš hrubé na bokoch. Samozrejme, dalo by sa to oddeliť a jednotlivo obnitkovať, ale mne sa to šilo lepšie takto. No a ja som spokojná, teším sa na túto bundu, budem ju nosiť. Nie je už taká obrovská ako predtým a je aj trochu kratšia. Dúfam, že sa vám moje video páčilo. Ak áno, môžete stlačiť like a prihlásiť sa na odber. Ahojte na budúce.